Nechaj to, Benny. Nazdar, hubári. Mám dovolenku. Do obedu treba trošku doma porobiť. A po obede do prírody. V týchto miestach som už bol asi 4 krát a nič som nenašiel. Takže dúfam, že teraz je ten správny čas. Ukazujú sa rídziky, ale hríby nič. Ejha, ale tam niečo vidím. Tá druhá kučierka je taká trošku škaredá, nechám ju tu. Thank you.
tom machu sa trošku ukazujú. Tu je ďalší malý. Suchohríbik. Rybov je veľa, ale také mini. Tu je taký lepší trošku. Sú tri kúsky. Sedemnásť tridsaťpäť. Myslím, že na dnes stačilo. Čau. Tu je ešte niečo. Však s
stadiaľ som išiel. Stadiaľ som išiel a som ho nezbadal. Až teraz, keď sa vraciam. Krásny.